Šťastie, že v tejto zime môžem sedieť v teple. Mimochodom šťastie. Nechcel by som byť na jeho mieste. Pravdepodobne mu došla baterka. To je ale nepríjemné také niečo. Prečo sa tie veci vôbec kazia? A väčšinou ešte aj bez predchádzajúceho varovania. A v čase, keď to človek najmenej potrebuje. Tak, sme tu, Zlatko. Mám počkať? Nie, obyčajne to tu funguje veľmi dobre. Ďakujem za odvoz. Dobrý deň, pán. Dobrý deň. Po veľkej servisnej prehliadke môžem povedať, že s vašim autom bolo všetko v poriadku. To je super, aj keď som s tým počítal, veď má iba 5 rokov a na tých krátkych trasách, ktoré väčšinou jazdím, nemá tak veľa najazdené. Krátke trasy, teraz už tomu rozumiem. Batéria vo vašom aute už nie je najlepšia. V blízkej dobe by mohla robiť problémy. Problémy? Vôbec nič som si nevšimol, vždy bez problémov naskočí, dokonca aj v tejto zime. To je na tomto najčudnejšie. Väčšinou si to všimnete, až keď batéria nevydá ani hláska. Máte ešte trochu času? Chcel by som vám v krátkosti ešte niečo ukázať. Máme tu moderné meracie zariadenie, ktoré meria nielen stav nabitia vašej batérie, ale dokáže analyzovať aj vnútro batérie a zistiť, či je opotrebované. Takže niečo ako nejaký skener? Áno, niečo podobné. Tento prístroj analyzuje batériu a vytlačí výsledok testu. Tak sa na to pozrime. Batéria vo vašom aute je už pomerne slabá. Ono to zatiaľ nie je také vážne, že by nenaskočila, ale tak o 1-2 mesiace by sa to mohlo stať. Ale ako je to možné? Veď má iba 5 rokov. Iba? Keď uvážime, čo taká batéria za 5 rokov musí vydržať, to platí predovšetkým pre vašu Škoda originálnu batériu. Pozrite, batéria je v dôsledku svojho princípu fungovania opotrebovávaným dielcom. Starne, predovšetkým pri vysokých teplotách. K tomu sa ešte pridáva spôsob jej využívania. V dôsledku toho veľkého množstva krátkych trás mala len zriedka príležitosť sa opäť optimálne nabiť. A to po 5 rokoch pomaly ničí dokonca aj takú vysokokvalitnú batériu, ako je táto. Moderné autá v súčasnosti majú vysokú spotrebu elektriny v dôsledku množstva elektrických spotrebičov. To je skutočná výzva pre vašu batériu, ktorá je mimochodom už pri vývoji a výrobe presne prispôsobená spotrebe elektriny príslušného modelu Škoda. A na to je potrebné know-how. Pretože len tak vám môžeme ponúknuť vysokokvalitné a spoľahlivé batérie, ktoré vám zaručia mobilitu. Nie len na dlhých, ale aj na krátkych trasách, tak ako je to vo vašom prípade. Máme tu pre vás Škoda originálnu batériu pre vaše auto, na ktorú sa budete môcť spoľahnúť ďalších minimálne 5 rokov. A čo to bude stáť? Kvalita má predsa aj svoju cenu. No, nie nevyhnutne. Škoda originálna batéria je dokonca víťazom testu Autoklubu Európa. O kvalite a cene dlhá životnosť, vysoká spoľahlivosť, atraktívna cena. Ja vám teda teraz nechcem nič vnúcovať. Nemusíte, presvedčili ste ma.